pomáhajte! Pomáhaj, Bo! Je to opäť Karči a Lajči. Už nechcete trieť biedu, nechcete byť chudobní, ale chceli by ste chodiť na dovolenku aj 5-krát ročne v luxusnom aute? Aj bez ženy. Ale pokojne aj bez ženy. Chcel! Money, have some funny. Ty sa ukludni, ty prídrbok, dodržuj nejaké dekoltu, nie? No, máme pre vás pripravené riešenie. Karči, hovorí ti niečo slovo ruleta? Samozrejme, že hovorí, máme doma niekoľko látkových. Ty si daj vyšpricovať uši, ty prídrbok. Ja nehovorím roleta, ale ruleta. No, a ako vyhrať veľa peňazí v rulete, uvidíte už o chvíľu. A sme späť v Pomáhaj, Bo! Karči, čo potrebujeme na to, aby sme vyhrali veľa peňazí v rulete? Aj, bože, ruletu? Správne, áno, ale aj magnetickú azbestovú tekutinu. Ale na čo, Lajči? Na čo? Karči, čo určuje výherné číslo v rulete? Gulička. Správne! A ty si pravák alebo ľavák? Ktorou rukou cikáš? Ja rukou necikám. Pravák! Postup je veľmi jednoduchý. Komfortným spôsobom namočíme pravú ruku do magnetickej azbestovej tekutiny, zamiešame, ruka sa stáva magnetická a môže ovplyvniť smer guličky. To je skvelý nápad, Lajči. No asi preto, lebo je to môj nápad a nie tvoj. Ako vyhráme prvé milióny v rulete, uvidíte už o chvíľu. Karči má z ruky magnet a teraz už len stačí ponavigovať správne guličku na výherné číslo a sme milionári. Juhu! Money, have some funny in a rich man's world. Sústreď sa, ty prídrbok. Poďme na to. Nevadí! A na budúce si ukážeme, ako si bezbolestne vyťahnuť amalgánové blondy zo zubov pomocou magnetickej azbestovej ruky. Dovidenia!